Takže ahojte, ja vás tu vítam pri nový. A dneska to bude Play vs Zombies, ale jednotka. Už som si dal trošku a volám sa Noob 134. Áno sa. A chcel by som hypnúť do konca roka, jak dobre viete asi už, 20 odberov. Dúfam, že sa to vydali, ale asi si myslím, že ne. Ale dúfam. Dúfam, že vás táto séria bude baviť. Keď necháte pri tomto videu jeden like, boom, séria. A dúfam, že necháte ten jeden like. A kvietinka. Pijem čaj, takže keď budete počuť vodu, alebo tak toto, tak to je pohál. A škoda, že to nie je nejako Play vs Zombies 2. Takže tam budete zase niečka dostávať 50 a nie 25. Bom. A už idú zombíci. No, zombík. Začal. Poď ešte. Yes. Dobre. A asi viete, čo ide v tejto hre. Keď nie, tak vám to vysvetlím, keď ste noví na kanále. Tu ide, aby sme ochránili rastlinami jedného typka. A keď sa tu dostanú, tu takto kosačke, tak ich to pokosí celú radu. Takto ich to pokosí. Tak ich to pokosí. A keď tam už nebude kosačka, oni tam vojdu, takže tak tomu typkovi zožerú zombíci mozog. A tu dúfajme, že sa nestane. Ja som blbá, lebo som toto dal sem fasa. Dlho sa tu načítalo. Jako v Play vs Zombies 2. Že keď ste si to vylepšovali, dávalo to aj väčší damage. Malo to aj dlhšiu, že dlhšie to vydržalo, keď ich zžrali. Budeme robiť asi aj reakcie. A už len už máme. Ja to volám Bumbera. Už som to dlho nepoužíval, to meno, takže som už zabudol. A už sú tam tí na hlave. Teraz neviem, ako sa to volá. A už ide zombík tu. Kviečinka, rastlinka. Už sa teším, že bude mať to za 200. Je to
to rýchlejšie bude strieľať. No, že to bude strieľať 12. Nebojte, bude. A keď by ste tu asi nedali ten like, ale to, čo určite dáte, určite dáte, lebo jeden like príde nejaký človek, chlapec alebo dievča, bum, tam like a je to séria. A už ide tento tu. Bum, bum. Haló, slnečka. Aj teraz ich budem zbierať. No. Šali bomby. Čerešník dole vybuchujú. Ešte jeden. A už môžem až. A ja budem rozumný a nepoužijem to na ňo. Dolu zomrel. Ale počkám si na teraz. Ešte chvíľku počkám, dokým prídu. Bum. Vyhral som Olech. A to je len koľko je level. Teraz idem štvrtý a už točím 7. Dostaneme sa sem a potom na ďalšom dieli s vami toto a toto. Aspoň je tu. Toto neznášam, keď to je také veľké. Môžem dávať ako viacej rastlín, ale prídu viacej zombici. Že tu. Takto, že tu. A už je to tu. Už je to. To je zombík. Ešte keď by mi z týchto dvoch spadol. Slniečko. Hore. Tam je toto. A mohol som už ho... Jum. Keď budeme tu ešte 3 veci, tak som úplne v pohode. A dal som to dobre. Tak a teraz len počkaj na slniečko.
Tak, tu je 100 dokopy a tu 300. Takže mi to iba 400. Dokopy. Už mi to je len 250. Už jen 150. Rýchlo semiečka, aby som mohla zabiť túto. Skúšam to. Zastavievajte ho. On bude trošku silnejší, ďalej sa dostane. Ale neprekoná nás. Počkať, nechcem, aby mi zožral orech, tak počkám. Fajn. Zatiaľ si našetím na cherry bomby. A už ich môžem mať. Uvidíme, kde je viacej zombíkov a silnejších. Čík v pohode vyzabíja. Viem, že dáme si tento ešte. Tohoto chránime pred tými zombíkami. Toto bude. Toto mám celkom. Kde je zombák? Tu. A tam sú až dvaja. Bum. Toto máme veľmi rád. Tam. Yes. To by som si mal radšej šetriť. Mal by som si ich šetriť, ale oni ich dajú vtedy, keď ich potrebujem. No keď sú to veľa zombíc, ako dajú teraz, no? Ale ja to nepoužijem. Jo, mne sa to tak chce použiť. Fajn, tu použijem. To sa mi zabíja. A teraz mi dajú zase, ne? Ne. A do pekla. Bum. Teraz by sa mi hodila jedna. No jedno to. Áno, to som chcel. Bye. Bye. Tak, po toto video by to bolo všetko. Dúfam, že dáte like, odber a zvoneček, aby vám neuniklo žiadne nové video. A čaute.